Čaute ľudia, dnes tu mám ďalší jednoduchý recept za pár drobných. Urobil som zemiakové šúvlance s makom a slívkovým lekvárom. No tak sa poďte pozrieť, ako sa mi podarili. Do hrnca so studenou vodou som dal zemiaky v šupke. Hrniec som zakryl pokrievkou a zemiaky som nechal variť do mäka. Bolo by dobré, keby ste použili zemiaky typu C. Vychladnuté zemiaky som ošúpal. Ošúpané zemiaky som nastrúhal na jemnom strúhadle. Do prelisovaných zemiakov som pridal asi 1 kávovú lyžičku soli, vajíčka a postupne budem k zemiakom pridávať počas miesenia polohrubú múku. Takto postupne vypracujem hladké cesto. Pracovnú dosku som posypal trochou múky. A na dosku som dal premiesené cesto. Ktoré na doske ešte trochu spracujem. Cesto je dobre vypracované a teraz ho rozdelím na niekoľko častí a z každej časti cesta vypracujem tenší válček. A teraz z toho valčeka pooddelujem menšie kúsky a z nich vypracujem šúlance. Ak by sa vám cesto lepilo na dosku, posypte ju trochou múky. V hrnci som nechal zovrieť vodu, ktorú som trochu osolil. A do variacej vody som nasypal pripravené šúlance. Šúlance v hrnci som trochu premiešal, aby sa nelepili na dno hrnca. A nechám ich variť, až kým nevyplávajú na hladinu. Keď boli šúlance na hladine, nechal som ich variť ešte asi 3 minúty. Uvarené šúlance som vybral z vody a premiestnil som ich do väčšej misy. A takto som postupne uvaril všetky šúlance.
Takže do taniera som naložil zemiakové šúvlance. Dám na ne slivkový lekvár. Posypem trochou práškového cukru a mletým makom. A nakoniec všetko spolu premiešam. Ak sa rozhodnete urobiť zemiakové makové šúvlance podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám podarili. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.